Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s ďalším sobotným dielom našeho GTAčka, GTA 4. A dneska zase prejdeme 4 misie, tak sa do toho pustíme, pozrime si túto krásnu načítavaciu obrazovku. Fakt sa mi páčili tieto načítacie obrazovky, aj San Andreasko nemalo škaredý ten art, ale toto sa mi páčilo veľa viacej. Však tá GTA 4 je po všetkých stranách lepšia než všetky ostatné GTAčky a na svoju dobu to bolo úplne úžasné a nemôžem sa dočkať vlastne na tu GTA 5, čo som videl ten trailer. Sakra, to sa mi občas stáva proste, že mi nenačíta postavy, v ktorej musím ísť alt tabulátora znovu naspäť a potom sa mi to načíta dzivné. No ale my poďme robiť ďalšiu misiu, vidím, že tu máme iba Elizabetu momentálne, tak sa do toho pustíme, dajme si nejaké autíčko, povedzme, že som ho tu mal uložené, nič ste nevideli. A ideme na to ináč. Prečo vlastne to nerobím úplne takouto speedrunnerskou taktikou? Je to hlavne z toho dôvodu, že tá speedrunnerská taktika je strašne nudná. Zoberiem taxík, privedem sa sem, potom si ten taxík znovu zavolám, on by tu ostal kempiť proste, čakať na mňa. Potom nasadnem do toho taxíka, odvezem sa tam, kam mám, spravím to, čo mám, zase nasadnem do toho taxíka, idem naspäť, zoberiem ďalšiu misiu, takto stále dookola proste. Wow, dobre, šoferujem dneska. Takže je to také šiliaké divné, proste keby furt používam tie taxíky, je to príliš moc podľa mňa s tými taxíkmi. No ale poďme si pozrieť cutscene, čo sa tu deje, čo tu máme zaujímavého a tu nám máme typka, za ktorého budeme hrať v budúcom datadisku. Teda nie za neho, s ním. Alebo za neho? Ja už si to nepamätám, ja som tie datadisky nikdy neprešiel. Áno, budeme za neho hrať. No. Playboy. No. Zdarec. Playboy is going along with you. I want as many people around this deal as possible. Bet. You ready to bounce? Well, come on then. Dobre. Takže máme vlastne nového kamaráda Playboya. Budeme pre neho pracovať. Nemôžem sa dočkať, až mu odstrelím hlavu a zoberiem si jeho byt. A v tom byte vám potom ukážem tú GTA 3 karskú uniformu. No. Aspoň, že nám nedalo teraz to auto milión metrov od nás. Že je iba tu na. Dobre. Takže, Playboyové auto stojí za hovnom proti našemu. Trošku si ho prefarbíme. No, Playboy nám dáva životné lekcie. Nechám ho asi rozprávať. Aha, čítajte si titulky, keď vás zaujíma. A strašne dobre sa šoferuje v tejto hre tie auta, proste, že naozaj brzda tu záleží, proste. Ručná brzda vás pošla do šmiku, ale proste, že brzdenie takéto normálne, proste je fakt, proste účinné v tejto hre. Veľmi dobre sa to tu šoferuje. V počiatku som si na to dlho zvykal, ale teraz úplne som zvyknutý a strašne sa mi to ľúbi, proste. Nemôžem sa dočkať, čo príde s GTA 5. Malo by to byť v rovnakom engine ako je toto, sakra, ono chce dokonešiť ďalej. Malo by to byť na rovnakom engine ako beží toto, ale som zvedavý, čo spravia za zmeny tých engine. Pokiaľ nerozumiete moc týmto technickým veciam, tak vám skúsim vysvetliť to, že GTA 3, Vice City a San Andreas bežali všetko na rovnakom engine. Ale ako sme videli postupovať ten engine, v GTA 3 bola, tam neboli ani tuším žiadne lietadla, tam bolo len Dodo. Čo bolo v skutočnosti to isté ako každé iné auto, proste s tým lietacím cheatom. Vo Vice City už sme dostali helikoptery, v San Andreasku sme dostali už stíhačku, dostali sme v San Andreasku napríklad bicykle, proste tie skripty, ktoré oni dorobili proste do toho, sú už oveľa lepšie a tým pádom takto to uvidíme aj z GTA 5 voči GTA 4, že GTA 4 v sebe nemala lietadla, GTA 4 v sebe nemala bicykle, proste v GTA 5 už budú. Takže nasleduje Playboya na setkání bla bla bla. Takže poďme na to. Tu na bude sa veľa strieľať. Ešte že mám túto zbraň.
Just like the movies, Marty. Dobre. Takže sa poďme pozrieť, čo sa tu deje. Ready? Sure, let's do this. Nothing like selling some dope to let you know you're alive. Let's go. Yeah, let's do this. All right, come on. Hey, what's going on, guys? What's going on? Not much. Let's do this. You got the heroin, right? Right? Come on, let's do this quickly. But you got the heroin, correct? You're carrying it, correct? I mean, it's a simple question. What's wrong with you? You're being fucking weird. Not weird, man. I just want to know if you're carrying the stuff, right? You ain't right, friend. No, come no, on, no, let's no. get out of here. LCPD! Freeze, oh, motherfucker! I said freeze! Let's go. Go. They're gonna let's fucking rock. Let's rock this party. Prosím, vylez z tejto sračky a neriešte tieto hovna. Dobre, ideme na chodbu. Tak, a teraz o poschode vyššie. Wow! Ty si sa kde nabral? Wow! Tak táto misia sa nám podarila failnúť z toho dôvodu, že sme nemali dostatok armoru ani HPčiek. Čož není vôbec dobré. Dobre. Takže HPčka máme, zoberieme si SMS-ku a zoberieme si rovno túto misiu znovu. Ja by som si chcel hodiť armor, ale ja neviem, kde ho mám zobrať. Ja sa musím pozrieť do toho traineru, kde sa to spawnuje armor, však tu musí byť niekde armor. Prečo není vo weaponsoch? Takže ideme cez optionsy a dáme si špeciálny god mod, ten nám nepomôže, vypol som ho rovno. Nemusíte sa bať, že by som zapol nesmrteľnosť, všetko zapínam a vypínam. Prečo to robím? Snažím sa, aby mi to hodilo armor. No. Sakra, dajte mi sekundičku, ja si nájdem ten armor a hneď pokračujeme. Nikdy som nepotreboval ten armor, pretože ja som nikdy neprechádzal túto hru proste normálnym spôsobom. Prechádzal, ale ako väčšinou, keď som mu hrával a používal tento trainer, tak som používal veci, ktoré mi pomáhali stuntovať. Ináč toto je celkom vtipné. Necháme ho poležať zatiaľ. Add armor, tu je to. Dobre. Max health. A kde bolo skončenie toho ragdolu? Teraz nájsť, ako sa zase postaviť no ragdoll. Ale ono stačí stlačiť niečo, hocičo. Dobre, takže toto máme za sebou, zoberieme si zase nejaké autíčko, zase sa tam odvezeme sorač za ten fail. OK, to bolo zaujímavé. No, a my sa prenesieme znovu ku tej misii a znovu sa ju pokúsime prejsť. Je to ináč ťažká misia, ja viem, že na tej misii som mal viacero problémov, keď som to prechádzal prvýkrát pred 5 rokmi. Wow, ja musím mať vážne fenomenálnu pamäť, keď si to pamätám. Tak ale to sú zase optické spomienky, to sú spomienky, ktoré sú vlastne načítavané mozgom proste z optického vnímania a to je najsilnejšie vnímanie, ktoré máme, takže sa ani nečudujem, že si to pamätám. Fakt nič. Sorač. Jaký pohotový hneď. Chcel som to dobrzdiť, ďalej je mokro, tým pádom sa mi to nepodarilo. A tento pôjde doprava, takže ja musím ísť doľava a tento má tiež bude chceť škrtnúť. Dobre. Takže. Zase životné rady od zločinca. On není zločinec, on je podnikateľ. Sakra, to... Wow. Len wow, proste viac k tomu nemôžem povedať, že wow, proste len. Strašne sa tu blbo šoferuje, keď sa to šmíka. Ale takto je to realistickejšie a zaujímavejšie. A ja to musím niekde odbočiť. Shit, ja som špatne odbočil. Dobre. Takže nejakým spôsobom to tu obídeme. O, tak je to super. No, takže nie tak začiatok trošičku, že fail, omlúvam sa. No ale vy ste už zvyknutí na to, že niekedy človek aj failne. Nahrávať a popri tom hrať proste je oveľa zložitejšie ako len hrať proste. A keď sa to ešte niekomu podarí aj pri normálnom hraní failnúť, tak to je oveľa
trápňujúcejšie, alebo ako chcem povedať, než to filmu takto počas nahrávania, i keď proste počas nahrávania je toto najhoršie, pretože vy sa na to chcete pozerať kvôli tomu, že chcete príbeh, a nie kvôli tomu, že tu ja budem faili, takže sorač, no nevadí. Funky kamera. Fucking fizzle. Odkiaľ vyšiel vtedy ten druhý? Dobre. OK, darí sa nám už teraz. To nám bude ďalší hore. No tak, traf mu tú hlavu. No, táto hlava bola rýchla. Dobre, tu máme armor. Dobre. Bomba stykuš a tu na bude ďalší. OK, môžeš sa preto na mňa lepiť. Ďakujem. Dobre. Ja som si istý, či tu niekto je. Tu je niekto. Dobre. Super, takže toto máme za sebou. Teraz ešte budeme utekať policajtom pravdepodobne. Dobre, bomba. Bomba, bomba, bomba. La bomba. Zoberieme aptičko. A pristavíme ho Playboyovi, nech stihne nastúpiť rýchlo. Nastupuj, Playboy. Bože, ty si neschopný. Dobre, a ja si to tu jumpnem, lebo viem, že sa to dalo jumpnúť smerom dole a budem sa snažiť utiecť po tej hlavnej, lebo takto je najlepšie. Tam je lampa, tam je lampa. Dobre, nice. Pekné pristátie. Ja si to trošičku zacúvam a zastavím. A mal by som to tu dokázať uísť. No, už ide. Dobre. OK, teraz mi povedzte, kadiaľ mám ísť podľa toho radaru. To bolo trošičku že funky. To je taká akčnejšia misia. Strašné problémy mi robila, keď som mu prechádzal pred tými 5 rokmi. Asi 5 alebo 6 krát som ho failol. Ale videl som aj jedného speedrunnera na tejto hre, ktorý ho failol asi 3 alebo 4 krát. Ale tak on ju failoval kvôli väčším bullshitom. No, a my máme otvorené druhé mesto. Takže my sa ideme pozrieť do druhého mesta. Prvýkrát, ups. Ups. For style points. OK. Dobre šmiky chytá toto auto. Trochu ho opravíme, nech vypadá lepšie a prefarbíme si ho. Dáme si čiernu. Lebo my sme gangsta. Drugs is just one arm of my business. I'm buying and selling that shit like any commodity on the trading floor. Only this commodity is illegal. Yeah, but Playboy is going legitimate. Now, I want to be one of them developer cats. Build me some skyscrapers, see my name in big gold letters. Nechávam ich rozprávať, toto mi vadí trošičku na také tej štvorke, že nemôžem vyprávať stále proste, že oni furt potrebujú vyprávať po tých misiách, nedajú pokoj. No ale ako by vypadala táto misia proste, nejako by som to skončil, proste ja ušiel policajtom, by som hľadal prvý taxík a nastúpil do toho. Jo, mimochodom, zobrazenie, teda grafika, a tu si dáme stovečku a ukážeme si, ako to vyzerá na tej stovečke teraz pre zmenu. Dobre, takže tento diel prejdeme na stovke a od budúceho dielu to už bude zase na 32, tak ako to majú PlayStation a Xboxy a tieto veci. Lebo vtedy to vlastne hráte naozaj úplne takisto, ako to má na PlayStationiach. No a teraz už tu vidíte tie zápchy, keď som tam dal tú stovku. Jaké sú tu proste, že všade nejaké auto. Že sa to takmer jazdiť nedá, že toť auta, toť auta, proste strašné, to je otrasné. No. Mimochodom, možno môžete mať takú otázku alebo takú namietku voči GTAčke a dúfať, že to GTA 5 opravia proste, že oj, to je na hovno celá hra, pretože furt proste tu oné jazdia okolo mňa, furt tie isté auta
a podobne, ako som to nedávno počul od jedného mojho obľúbeného let's playera, v skutočnosti oni si to nemôžu dovoliť, pretože oni sa snažia pre tie konzole a tieto veci zachrániť čo najviacej dát, takže načítavajú rovnaké auta v okolí, pretože v skutočnosti to je len ten istý model niekoľkokrát načítaný, proste keby to bola obrovská extrémna diverzita, že tu nevidíte ani jedno auto dvakrát, ako teraz vidíme, proste toto auto a hento auto sú úplne rovnaké. Henten má to isté auto, čo mám ja, takže bohužiaľ preto to tu takto je. Lebo oni sa snažia uchrániť proste čo najviac dát proste pre tú hru. Keby tu dali každé iné auto vo vašom okolí, tak načítavate oveľa väčšie množstvo proste dát, pretože načítavate 10 aut proste, ktoré sú tam 10 krát a nie 3 auta, ktoré sú tam 10 krát. Takže ukladáme túto hru a ideme sa pozrieť, čo nám to teraz dovolí a ponúkne dať. Takže máme tam M-ko nejaké. Poďme sa pozrieť, kde to M-ko je. To je až na druhom ostrove, takže my si prejdeme na druhý ostrov. Teď auto sa dostanem na hlavnú. Elizabeth, things didn't go so good. No. The contact was... You think, I know. Fucking shit is everywhere. I feel like they want me back. We know what happened. I got some more deals to make. No. Takže ako vidíte, proste takto to vyzerá so 100 autami, že ledva prechádzate. Lololo, brzdi. No. Toto skúste v reálnom živote a ľudia vás dobehnú na pumpe a dávam pomapoli. Takže. Kopu aut všade proste, oproti tej jedničke, to je neskutočná zmena. Pozrieme sa, čo nám chce povedať Roman. Hovoril som, že ideme za Mario? Kde som zohnal meno Mária? Ideme za Menim. No, takže nám chcel povedať, že vlastne... Wow, to bolo divné. Nám chcel povedať vlastne, že má novú taktí službu. Teaches group one. Yo, man, you made me look gay, man. I warned you, bro. What? No, you don't look gay. You look a little metrosexual or something. Metro's good. It's good. Man, who the hell ever heard of a metrosexual ex-gangster, man? I'm a lord, man, not a lady. Metrosexual ex-gangster. I'm gonna be famous. Yo, Nico, what am I supposed to do here, man? I got this film genius here. Dobrý deň. To som zase ja, metrosexual ex-gangster. On TV. What the fuck? Some punks been talking all kinds of shit, too. What punks? Man, bitches I used to roll with. Guys caught up in the game, punks in too deep, man. Yo, I tried, man. I tried to be a good guy. I said I'm reformed, man. But I'm pure ghetto, man. And this show is garbage. Oh, come on. We don't have to kill a shot, what? Man. Jeez. We need to go bust somebody, man. Do what you want, as long as it doesn't involve me. Hey, yo, man, we're brethren, right? Give it up, man. All right, man, yo, listen. Can you shut these punks up for me, please? Where are they? They're gonna be coming in on the L train, man. From Algonquin to Dukes, man. Hey. I owe you, man. I owe you big time. Okay. You see that, man? You see that, man? Yo, that is streets right there, man. Not none of this shit. Got me dancing in skirts with people in the neighborhood. Man, what the fuck is that, man? Dobre, takže máme ísť utišiť nejakých hajzlov. A to je taká drobnutá misia. Dáme nejaké lepšie auto. Čo mám chuť? Mám chuť na toto. Pošáčka pekného. Dobre, takže čo máme vlastne za misiu? Máme za misiu, že máme nasledovať vlastne vlak a počkať na týkov, ktorí vystúpia a potom ich umlčať. Bože môj, s touto stovkovou dopravou to je strašné. Oh god, oh god, oh god. Wow. No, takže zaplatíme, nezaplatíme? Zaplatíme. Tak nie. Shit, tu je zase dopravy. Aha, on má rovnaké auto ako my. A my s ním jazdíme lepšie. Ups. Wow, tak tento čo spravil, ako to som nepochopil poriadne. Ako nejaký ruský šofér. Dobre, prosti. Mám pre vás smutnú správu. World of Tanks bude v budúcom týždni dosť obmedzené na mojom kanáli. Pôjde to na dva diely týždenne. Štvrtok ostáva s tým, že pôjde štvrtok premeniť. Na to, že hráme Toga a iné tanky. Prvý bude vždycky Tog. A útorok ostáva, kde budeme hrávať so Spiderom alebo niekým iným. Ale všetky ostatné, teda pondelok, piatok a streda, zmiznú. A prečo zmiznú? No pretože môžem vám ohlásiť, že začínam Let's Play celotýždňový.
od pondelka do piatku, tak ako sa hrávalo teraz vodko. Začínam nový let's play a začínam let's play Saints Row 4. Áno, túto hru som sa rozhodol si zakúpiť a budeme sa trošičku na nej zabávať v najbližšej dobe, takže dúfam, že ste našhavení trošičku na novú hru, že si dáme pokoj od World of Tanks. Samozrejme, World of Tanks úplne neskončí na mojom kanále, len ho bude menej. A čím menej, tak tým lepšie podľa mňa, pretože keď si to tak vezmeme, pondelok som vám dal jeden diel, ktorý bol fajn, v ktorom to bolo super, v ktorom som aj celku dobre hral a bola tam vynikajúca hra, proste za to dáte 15 kúáčko. A potom celý týždeň som vás trápil s o ničom bitkami, proste takto budete mať utorkový diel a takto budete mať štvrtňajší diel, tým pádom stále v tom týždni toho budete mať dosť, ale bohužiaľ nebudete to už mať každý deň. Takže dúfam, že som vás moc nesklamal, rozumiem, že niektorí z vás ma odsubskrabujete, ale hovoril som to celý čas, hovoril som to od začiatku. Ja som Let's Play kanál Michael Average a nie World of Tanks kanál, takže musela prísť táto doba, bohužiaľ prišla teraz. Takže, sorry, pokiaľ ste chceli tie tony proste stafu z toho, tony veci proste z toho World of Tanks, bohužiaľ to už skončilo, až toto je najhoršia možná doba, kedy ja som vám mohol začať ukazovať stovku na tej doprave, lebo to je strašné, že sa to. No ale musíme sa vlastne rozlučiť. World of Tanks, ešte tento týždeň všetko beží rovnako, pretože až 20. vychádza táto hra, ale od toho 20. už bohužiaľ to bude inak. Ups. Fucking Manny, making me chase stupid trains. Shit. Toto není dobré. Takáto nudná debilná misia proste a znovu to musím ísť. Shit. Teleportu waypoint. Kde mám waypoint? Fuck. Neviem presne kam mám ísť, no ale nevadí. Prepáčte, že failím takto tú misiu, ako stáva sa. My to spravíme takto. Nech tam nemusíme ísť miliónkrát, proste nech to tam netrvá 20 rokov. Tak ja si k tomu takýmto kúlovým štýlom preletím. Dobre, a teraz ideme normálne nasledovať zase ten vláčik, takže tak. Dobre. Pre tých, ktorí by ste chceli vedieť, ako sa robí tento cheat, je to F6, ovládate to potom na numpade 8, dobre, že 4 otáčate doľava, 6 otáčate doprava, 2 dúvate. Takže tak sa robí ten cheat, tak sa používa ten cheat, no a my môžeme ísť znovu túto misiu. Oh god. Na serie, čo? Kde si? Tam si niekde? Dobre. Bože, tieto zápchy. Dobre, odpočujem tam. No. Takže toľko na tú tému. Viem, že budete z toho niektorí smutní, ale sľubujem, že samozrejme, keď začnem streamovať, keď sa mi bude začať chcieť streamovať, proste nemám nejakú chuť teraz do streamovania, chcem si dať čo najdlhšiu pauzu, pretože ak príde GTA 5, tak budem streamovať tedy oveľa, oveľa viacej. Takže ale nechce sa mi proste streamovať teraz, ale ak začnem streamovať, tak budem streamovať aj World of Tanks znovu proste, ale na teraz fotko trošičku na mojom kanáli bude mať poraz, ale ešte posledný týždeň si užite, posledný týždeň budú normálne epizódy ešte a potom ten ďalší týždeň začneme to Saints Row 4. No a tento tu nás začne odbočovať, takže ja tu odbočím tiež, ale ja pôjdem stále rovno. Toto není dobré. Nemal som ísť zase tady to. Bože, ja, sorry, že sa tak sústredím, ale je to strašné. Dobre. Bože, skoro som to zase failol. Oh god. To je tá stovková doprava. No ale pohodičke, pohodičke, zdarí sa nám super už konečne a tu nakončíme.
Takže ideme rýchlo, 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 hore. Pohni Niko, pohni Niko, pohni Niko. Strašne nepriateľ tie schody. No. Hotovo. Takže kvôli tomuto sme sa sem vlastne trepali, kvôli tomuto sme sem vlastne išli. A kvôli tomuto sme to vlastne raz faili, takže super, dve misie sme prešli a dvakrát sme faili, takže už štvrtá misia vlastne ako keby. No na série. Teraz som si spomenul to, čo ma najviac fascinovalo na tej hre, a to bola táto skvelá demolícia. No a my počkáme na nejaký telefonát, ktorý by sme mali dostať proste ohľadom ďalšie misie. A keď už tak zamýšľam sa nad tým, že už čakáme, tak by sme mohli ísť na internet, pretože on má v skutočnosti už internet v telefóne. Alebo ja ho mám v trainery. A pozrieme sa na to, čo nám odpísal henten týpek, čo sme mu nedávno písali. Nevidím tu nič od neho. Ale prišla nám nejaká SMS-ka a vidím X-ko blikať, takže ideme si pre X-ko. Kade sa dostanem najrýchlejšie na druhý ostrov? Tuna. Super. Takže, tady to. Dobre, takže ideme za X-kom, za našim Playboy X-om. Pozrieť sa, čo potrebuje on od nás dneska. No, a to bude vlastne tretia misia dnešného dňa, ak dobre rátam. Ešte jednu potom. Máme ďalšiu správu. Ideme sa pozrieť, čo tu máme za správu. Niko, Setcase, se mnou po Castle Gardens. A toto nevieme, tuším ani kto je. Jop. A tu pôjdeme robiť potom to, takže super. Dobre. Takže až ďalšie odpočujem ja pre tohoto typka. No. Takže. Trošičku sa nám zastavil dej. Pretože musíme začať ako keby od znova. Všetko, čo mal Roman vybudované, prišielo to. Little Jacob na to. No. Tie odpočujúce auta niekedy na seru. No, a my pokračujeme ďalej. Za chvíľku sme u Playboya. Rozmýšľal framerate úplne, že dorití, pretože tu mám miliardu aut. A není to zase také strašné s tým frameratom. Vy ste si to pravdepodobne nevšimli, ja som si to všimol, pretože idem na okolo 50 FPS teraz. Staručná brzda na tomto aute, na každom aute v tejto hre je absolútne to, kde človek mal odbindovať a používať iba zadnú šipku. Tá ručná brzda je dobrá jedine na toto. Pretože tá je nastavená vážne tak, že vás to vždycky zastaví v tom onom prispiatočke. No a zase nám niekto volá, Roman, a zase určite chce ísť na pivo. Most of the shit on TV in the old country was from America. Remember Roman? Then watch the TV here and get nostalgic. I don't know, later on. No. Takže ideme ďalšiu misiu pre našeho týpka tu na tohoto. Hey, what's up, money? Hey. Come on. Ladies, give me a few minutes. Business calls. No. This is my time. Look at it. All them tiny ants down there. Man, shit is crazy. So I guess you do okay. Yeah, okay. But what about you? What motivates you? Well, I need money. This pays. I can do it. I don't care if I live or die. And I'm looking for someone. Someone special? Yeah, you could say that. So, why do you need me? Well, I'm always looking for good guys. Building on. But in my work, the people change. Money changes people, not me. Yeah, I'm still a hustler from these streets. And I heard good things about you. Okay, but I'm warning you. I'm not low budget. Do I look like I live low budget, dog? Yo, player! Fuck you want?
There's someone here for you. Dwayne or some shit, I don't know. Dwayne. To je Dwayne. To meno si pamätám, sakra. My dude! Jo, to je ten typ, pre ktorého budeme tiež robiť. You didn't tell me you was getting out? Man, I would've laid on a party, got some freaks out. Shit. I called. Couple of times. Man, hey, Dwayne. This is Nico. Hey. Nico Dwayne Ford. Taught me everything I know. Not everything. So, hey, man, where you staying? You need some money? What's the plan? What you mean, what's the plan? Pick up where we left off. I'm out. I'm back. We keep on rolling. You say we? Yeah, we. Unless you too fine. What? Your silk sheet? Fancy dress wearing like too big for me now? Oh, hey. I ain't saying that. You know what's mine is yours. You need help, just holler. Hell, this Slavic motherfucker any good, he can help you. You know I do anything I can. But right now, we gotta roll. Give me 1 second. What the fuck? Ten zvuk, neviem čo to bolo. Bolo to spod okna a bolo to nejaké auto, ktoré pravdepodobne zomrelo práve. Some folk. Yeah, that's the truth. Where did you get out from? Preschool. Okay, Dwayne, we gotta roll. Please make yourself at home. Hell, this is your home. This jet money. Takže sme po zvláštnej kacíne, v ktorej sme zistili, že sa nejaký týpek vrátil, ktorý má pravdepodobne dosť veľkú zásluhu na tom, kde vlastne teraz Playboy žije, ako sa mu darí. Big real estate developer? I don't know. I've heard a lot of names since I got here. This guy's a big developer. No, takže, ináč trošku mi to pripomenulo Romana Nika Niko, sú tie svaly a tá bystrosť kriminálna proste a Roman je ten, ktorý skôr užíva ženy a blbosti proste a trošičku vodí okolie za nos. Takže, celko zaujímavé. No a milióna aut, ešte viacej tých aut, no ešte aj odbočujú, sakra, však čo som mohol očakávať, keď si odbočúval svojom prvom. How good we've been to. That cat and me is gonna be tied as two cellmates on lockdown after this. What's in it for me? I'll give you what you want. Cold, hard cat. That what you're chasing, right? Amongst other things. I don't know how good your plan is though, Playboy. Tak pekne nám to išlo a potom som to tak strašne posral. Sakra, zabudol som odbočiť, odbočím ďalšej. Ale ja by som to mohol prejsť aj tady, no. A to prejdem, tady. Dobre. Držte palce. Presne tak som to plánoval. A hneď sme to trošičku vytunili. Hneď to vyzerá už ako nejaká bugina. Kam nás to furt vláči? Prečo ma to furt núti odbočiť? Však som mohol ísť rovno. Sorry, pán policajt. Dobre, takže... mne vypovedalo koleso. A ťahá ma to stále doľava. A zrazu to prestalo, tak to mi potom vypovedalo klávesnica zase na chvíľku, ako vždy. Dobre, ja idem tady to. Zlo tu je moc. Vybrzdíme, počkáme, kým stratíme tú hľadanosť. Opravím si to auto hlavne. No, neviem prečo mi to furt nedovolovalo ísť tady, kadiaľ som chcel ísť proste, ale pritom by sme sem prišli úplne jednoduchšie. Zvláštne. No. A poďme sa pozrieť, čo nám to tu. Nastup do auta, aby získal zbranie. O bože, to autíčko je úžasne dobré vyzerajúce, oh god. Hovorím, keby nemáš porťaka, tak mám takéto niečo. Yo, there's three lookout cats making sure no one makes move on the site. You best take them out with the rifle before you hit up the bridge. Zaujímavá misia. I'm gonna get in the position where I can see all the shit going down. If you can take out the main cats, then the rest of them shouldn't be a problem. When you in there, I'll give you the lowdown on where these main cats is at. You might be better seeing the lookouts from up here too, money.
Takže poďme na to. A Ečko, aby sme sa dostali hore. Aha, Ečko ešte k tomu tlačí. Aha, tu sa dá zastaviť kedykoľvek, to je zaujímavé. Shit, toto je táto misia, to bolo zložité a dlhé a ťažké a strašné. Ečkom znovu, aby sme sa dostali preč. Dobre, sejmy hlídače. Takže, jeden je tu. Dar. Au. Uf. To muselo boleť. Au. Oh god. Au. Myslím, že sme si zašpinili auto. Kde je ďalší? Asi tak. Tu nám ho niekde ukazuje. Jo, tu je. O, vystrelila mu zbraň. Zaujímavé. Get in there and free up the site. See you soon, playboy. I'll try to save a grenade so you can have fun with one too. So, these things don't have to go slowly, eh? Takže... A mám nájsť prvního vúdce Únie. Viem, že toto bola strašne dlhá a zložitá misia. Že tam to bude vlastne celé rotovať. To bude strašne moc strieľania. Ah, bože, bojím sa, že to failneme. Nevadí. Bože, tu je aut. Pozrite na to, bože môj. To je jak v Trenčíne o pol tretej v meste proste takéto zápchy, ale tak tie zápchy pokračujú ešte 30 km za Trenčín. Strašne zlú dopravu máme v Trenčíne, o tom sa snažím hovoriť. OK. Tu nebol moc dobrý nápad. Takticky som odparkoval to auto, nech o neho nikdy neprídem. No. F-kom nastúpime na rebrík. F-kom nastúpime na rebrík, rýchlo hore. Wow. OK. Kto mohol čakať, že ten barel je vybušný? Asi ste to čakali vy všetci vy, ale ja nie. Well, shit. Bude ťažká misia. Dobre, takže poznáte to. Teleportácia. Teleporting je tuná a teleport to waypoint. Prečo mi ten chce user defined location? What the fuck? Mission help, teleport to first valid destination. Because I'm a clever motherfucker. I'm using my God-given intellect. Yusef is in some problems. Kedy si to fungovalo? Wow. Kedy si to fungovalo proste, že cez tento trailer som sa dokázal teleportovať priamo na to, čo mne tam oni ukazujú proste, kam máme ísť, no. Tak bohužiaľ budeme tam musieť lietať, tady to. Škoda, no. I saw you handle yourself for Elizabeth the other day. You going to go in there and clear out those motherfuckers. To bude ťažká misia. Ešte raz, keď to failnem, tak to ukončíme na dnes a ja si to nechám na začiatok budúcej epizódy. Lebo to už som vám... Vysvetlite mi, kam šiel. What the fuck? Ja si tu uložím túto pozíciu a teraz si načítam túto misiu a to už bude všetko v pohode. Wow, to výstup. Wow. Ten cheating je niekedy vtipný aspoň. No. Au. No, nastup. A kúzlo. Tram taraš. Let's just listen to music. I left some heat for you in that car, money. You're gonna be strapped. Ideme si naklikať zase tú vestu. Add armor. Dobre, ideme si znovu pre tie zbrane a blbosti a preskočíme toto a vy nechcem nastupovať znovu. Skončí s tým. A Ečko a zase hore. Znovu postrel všetkých tých horných. What about that guy Dwayne? You going to forget about him?
Prečo neodpovedal? Nemôže vždycky vystreliť tá zbraň, to je zaujímavé. Kde sú ďalšie dva žiriavy? Hen tam je jeden a kde je ten druhý? Toto bolo? Nie. Tu je rozhodne jeden. Wow, to som strelil úplne vedľa neho a jeho to zabilo. Au. A teraz ten druhý, ktorý padne na to auto, ten je tu. Aha, dobre. Nech ho zabije pád. That all them lookouts gone, bunny. Get in there and free up the site. Later on. Man, there better be a good view from the top. No, takže. Ja mám chuť zapnúť nesmrteľnosť. Tak toto spravím. Nie, že keď to teraz failnem, tak zapnem nesmrteľnosť na ďalší krát a vpravíme to v tomto dieli. Takže poďme na to znovu, vyberme si nejakú zbraň. Dnes raz má. Dnes raz... Oh my god, ženská, alebo čo to bolo? Dobre. Najlepšie asi stane to, pretože tu mám viacej kavru. Odkiaľ to bolo? Jo, o tento, jo. Tam je nejaký barel výbušný, tuším. OK, toho som dostal. Dobre, toto bude zaujímavé prejsť. Mám dosť strach. Hej, niekto. Tam je ten, čo ma vlastne predtým zabil. Aj tam je niekto. Dobre, ja si tu nájdem nejaký cover, taký nejaký head glitch. On ma vidie a ja neho, jeho ledva. Kto to po mne strieľa? Dobrý výkrik. Boh žehnaj toto mesto. Shit, ja tu nič nevidím. Dobre, stay down, bitch. Dobre, pozrieme sa ďalej, čo tu máme. Dobre, ja musím vysť po hentom. Ešte tu niečo je? What's happening here? Absolútne neviem, kto po mne strieľal. Mám strach. What? Nico, what the fuck was that? Dobre, postupne jedného po druhom si tu odstraním. Otoč sa, Nico. Dobre. Ešte žije. Dobre, let's go, ďalšia kavra. Tu na nič není. Dobre, môžeš opustiť kaver. Wow. Dobre. Týchto budeme mať za chvíľku hotových. To prežil. Dobre, ešte tu niekto po mne strieľal teraz. Aspoň myslím, že som počul nejaký výstrel navyše. Neviem, čo to bolo. Hmm.
Dobre, sorry, že sa tak strašne sústredím, ale vážne nechcem to failnúť znovu. A není to zrovna najľahšia misia. Ale ako vidím, moc HPček mi zatiaľ nezobrali. A viem, že to bude nejaký typek s raketometom, jak si dobre pamätám. A easy to je, nemusím sa bať. Nejaký presný bastard. Dobre, to je dobré, že on ku mne beží bez toho, že by si zamieril. Ja strieľam do tej trubky predo mnou. Wow, tu ich je. Wow, nesmiem zabúdať na tej barely. Ja som ho trafil. Dobre, toto sme od henta ďal prišli, tam by to malo byť čisté. Fú, dobre. Pokračujeme ďalej. Neverím tým barelom už. Dobre, toho sme sem dali tiež. Čo nám teraz povie? Nič. Dobre, hurá. Jej. Nebolo to zase také ťažké, ako som čakal. Fú, dobre. Takže, teraz ideme ďalšiu misiu, poslednú misiu dnešného dielu. Dnešný diel je dobre dlhý kvôli tomu, že som failil. Mali by sme sa dohodnúť na tom, ako sa budeme správať pri failení tých dielov. Proste, že či to pôjdem s čítami, alebo to necháme na ďalší diel, alebo proste, že keď dvakrát failnem, tak sa to dá tak, ako keby som jednu prešiel, že sú to 4 misie, lebo chceme prechádzať 4 misie v jednom dieli. Proste teraz sme prešli 3 a ja idem až teraz 4. Preto vlastne tak sa zamýšľam, že vlastne, či mám ísť vôbec ďalšiu. Alebo nie. No, ja idem hlavne do svojho korektného pruhu. Ideme sa pozrieť na Niko Bellic. Zajdi do Perseusu v Algonquinu. Joj. Ideme do Perseusu a kašľame a končíme s názvom to diel. Dobre. Takže poďme na to. Ježišmaria, to je aut. Bože, tu je aut. Čo ich rozdávali zadarmo niekde? Že ich tu je tu toľko? Bože môj. For fun? Že... Tam sa dá vyskočiť na to budovu, spravil som to dávno miliónkrát už. Dobre, a kde to? Štot. Dobre, my si ideme nájsť Perseus, ktorý je na 5. Avenue niekde. A tu nám máme predajňu aut, takže Perseus je vážne niekde blízko. Jak si dobre pamätám. Kde je Perseus, bože. Som úplne zabudol, kde je Perseus. Perseus je to, kde predávajú oblečenie. Počkaj, on bol vážne niekde na tejto ulici, ale ja som si ho tuším mýlil teraz s týmto. S tými autami, sakra. Perseus. Kde bol Perseus? Ha! To na nebude už. Bude na tejto strane. No, ešte si vybavíme nejaké telefonáty a nájdeme ten Perseus. Pokúsime sa ho nájsť aspoň chvíľku. Takže ďalšiu misiu budeme mať u Elizabety, ale to už je na zajtrajší nedelný diel. Vy mne dajte vedieť stále, proste, či sa vám ešte stále páči táto ona, alebo to nestíhate pozerať, pretože predsa len sú to 56-minútové videá vlastne teraz tej GTAčky. Takže dajte mi vedieť, či sa vám to ľúbi. Není toto Perseus? Nie, toto je nejaká vládna budova, skôr to vypadá. Shit. Ja neviem, kde je Perseus. Nemôžem spomenúť, kde je. To je burger. Dobre,
Takže ja to vzdávam. Povedzme, že si už nepamätám takto mesto, ako som myslel, že si pamätám. Netuším, kde je Perseus. My sa uvidíme zajtra v ďalšom dieli z tejto úžasnej hry, kde prejdeme zase nejaké tie misie. Michelle chce po nás zase rande, serieme na ňu. A tým pádem ja sa s vami lúčim. Takže, toto bola zase naša úžasná cesta touto úžasnou hrou. A do zajtra sa majte. A dneska bude ešte jedno video, a to je video z The Mighty Quest of the Epic Loot na 14:30, takže sa majte. Peace!